Nevhodná Pánova večera. Nie je to len obyčajná tradičná hostina. Nie je tu na to, aby sme sa prejedali, opíjali alebo mysleli len na seba. V Korinte sa stalo, že niektorí ľudia prišli a správali sa presne takto, ako sa správajú niektorí ľudia aj dodnes. Jedli a pili bez miery. Apoštol Pavol im hovorí jasne: takto nemá vyzerať Pánova večera. Prichádzame k nej preto, aby sme uctili Krista a spomenuli si na jeho obetu. Boli jedno telo, zastavili sa a zamysleli sa nad svojim správaním. Prichádzali pokorne a vedome. Ak niekto príjme Pánovu večeru len ako slávnosť na zábavu, opitý, sebecký, bez úcty, popiera zmysel sviatku, rúha sa Bohu a vysmieva sa Kristovi za to, čo pre nás urobil. Pavol dokonca upozorňuje, takíto ľudia môžu byť duchovne oslabení, ochorieť, ba niektorí aj zomreli. Nie je to len symbol, je to výstraha. Sviatosť treba prijať vážne. Preto pri Veľkej noci a pri Pánovej večeri prichádzajme vedome a s úctou. Nie kvôli alkoholu, zábave alebo sebeckosti, ale preto, aby naše srdce a život oslavovali Krista.